Ahoj, ahoj, máme tu zo pár nezodpovedaných otázok, tak poďme na ne. Som Luky Zajo a zdravím vás pri prvej časti Objavuj. AI. Objavíme, čo je to umelá inteligencia, ako vznikla a vysvetlíme si podstatu jej fungovania. Ste pripravení? Začnime príkladom. Predstavte si, že máte v pivnici Einsteina. Nie skutočného Einsteina, ale kombináciu všetkých múdrych ľudí, ktorí kedy žili. Môžete sa s ním rozprávať kedykoľvek chcete, má prístup k sumáru všetkých ľudských vedomostí a odpovie vám na čokoľvek behom sekúnd. Nikdy sa neunaví a môže tiež prevziať akúkoľvek rolu, akú zvolíte, komika, básnika, lekára, trénera a bude odborníkom v tej oblasti. Má však aj niektoré ľudské slabiny. Sem tam spraví chybu, môže sa unáhliť k záverom, ale môže vás aj nesprávne pochopiť. To je v podstate to, čo nám generatívna AI ponúka. Poďme spolu objaviť, aký je rozdiel medzi AI a generatívnou AI a ako vznikla. Pretože čím lepšie túto technológiu budeme chápať, tým lepšie budeme pripravení prežiť a prosperovať v dobe AI. Najprv si poďme objasniť niektoré termíny. AI, ako pravdepodobne viete, znamená umelú inteligenciu. AI nie je novinka. Technológie ako strojové učenie a počítačové videnie existujú už 10 ročia. Kedykoľvek vidíte odporúčanie videa na YouTube alebo výsledok vyhľadávania na webe, alebo keď vám schvália transakciu na kreditnej karte, to všetko je tradičná AI v praxi. Generatívna AI je umelá inteligencia, ktorá generuje nový, originálny obsah, namiesto toho, aby len nachádzala alebo triedila existujúci obsah. Tak a ako to celé funguje? Veľký jazykový model, LLM alebo Large Language Model, je umelá neurónová sieť. V podstate kopa čísiel alebo parametrov spojených dohromady, podobne ako náš mozog. Tieto neurónové siete pracujú len s číslami. Je to ako ľudská myseľ pretransformovaná do čísel. Ako sú však všetky tieto čísla nastavené? Manuálnym programovaním nie, to by bolo nemožné, ale tréningom. Rovnako ako bábätká, ktoré sa učia hovoriť. Bábätku nikto nepovie, ako má hovoriť, nedostane návod. Namiesto toho počúva ľudí okolo seba a keď toho počuje dosť, začne vidieť vzory. Najprv povie pár slov na radosť svojich rodičov a potom neskôr celé vety. Podobne počas tréningového obdobia je jazykový model krmený obrovským množstvom textu na učenie sa, väčšinou z internetových zdrojov. Dám vám jednu otázku. Aké slovo bude nasledovať vo vete? Otec číta. Ak ste tipovali noviny, tak tie majú najvyššiu pravdepodobnosť 70%. Potom tam môže byť napríklad časopis s polovičnou pravdepodobnosťou. A keďže sa deti radi hrajú, aj umelá inteligencia je, dá sa povedať, taká hra pod názvom Uhádni ďalšie slovo. So všetkým textom hrá AI túto hru znovu a znovu. Parametre sa automaticky vyladia a tie model si uloží všetky pravdepodobnosti nasledujúcich slov. Tisíce ľudských hodín bolo venovaných na vyhodnocovanie odpovedí a spätnej väzbe. Hurá, tak si možno poviete, poďme sa umelej inteligencie spýtať, ako vykradnúť banku. Na to vám však žiadny model neodpovie. Vie veľmi dobre, ako vykradnúť banku, ale prostredníctvom ľudského tréningu sa naučil, že by nemal pomáhať ľuďom páchať trestné činy. Takže smola. Zbohatnúť budete musieť inak. Umelá inteligencia je v podstate stroj na hádanie ďalšieho slova. Zaujímavé je, že ak vezmeme jej výstup, pridáme ďalšie zadanie a pošleme to do modelu znova, bude pokračovať v pridávaní nových slov a tak nám môže vzniknúť nekonečný príbeh. Vitajte v zákulisí. A prečo sa volá tento model veľký? Pretože môže mať miliardy alebo dokonca trilióny parametrov. Existujú rôzne typy generatívnych AI modelov. Niektoré pracujú s textom, iné s obrázkami, zvukom alebo dokonca videom. Trend smeruje ku kombinovaným modelom, ktoré dokážu pracovať s viacerými typmi médií naraz. Takže, čo si z toho môžeme odniesť? Umelá inteligencia je ako ten múdry sused z pivnice, ktorý vie všetko, ale občas mu preskočí. Záleží na tom, čím sme ho nakrmili. Pamätajte, že aj keď vám AI môže poradiť, ako zarobiť milióny, vykradnúť banku vám neodporúči. Musíte si nájsť legálnejší spôsob, ako sa stať milionárom. A ak sa vám zdá, že AI je príliš veľká na pochopenie, nebojte sa. Je to len veľa malých čísel, ktoré sa hrajú na uhádni ďalšie slovo.
Umelá inteligencia je tu, aby nám uľahčila život. Alebo ho úplne skomplikovala? To sa ešte len uvidí. Možno nám bude raz AI vládnuť a my budeme jej otrokmi. Kto vie? Jedno je isté, bude to zaujímavé objavovanie. Tak nezabudnite. Budúcnosť je tu, ale zatiaľ nám ľuďom neukradla prácu. Aspoň nie všetku. Takto by bol dnes záver nášho objavovania AI a akých máme mudrcov v pivnici? To sa dozvieme na budúce. Som Luky Zajo a toto je séria Objavuj. AI. Počujeme sa na budúce? Tak ahoj!